Drahí bratia a sestry, možno viacerí z nás už niekedy prežili v živote moment, že hoď úprimne hľadali Boha, že sa snažili poznať Jeho vôľu, možno, že sa modlili na nejaký úmysel dlhý čas, že možno neprišla odpoveď, alebo zrazu sa začali diať veci, ktorým sme prestali rozumieť, ako keby sa zrazu začali pred nami zatvárať nejaké dvere. A možno práve niektorí z nás mohli prežiť také sklamanie Boha z tohto dôvodu a možno prišla taká horkosť do tvojho srdca a možno ako keby zrazu si už nedokázal tak dôverovať Bohu a veriť mu ako niekedy. Ale práve dnes my, redemptoristi, slávime spomienku na svätého Jana Nepomuckého Neumanna, ktorý sa narodil na území dnešnej Českej republiky. Tohto svätého my redemptoristi poznáme ako horlivého pastiera, misionára, neskôr biskupa v Amerike. Ale jeho cesta povolania nevždy bola taká ľahká a rovná, pretože on už ako mladý chalan sa túžil stať kňazom, ale v čase, v ktorom žil, bolo veľmi ťažké sa dostať do seminára. A naozaj on bol jeden z mála, ktorí sa v tom čase dostali a ktorých prijali. No napriek tomu, že vyštudoval celý seminár, celú teológiu, tak sa zrazu dozvedel o tom, že biskup ho nevysvetí za kňaza. A to z toho dôvodu, že v tom čase bolo v Čechách a v jeho dieceze naozaj dostatok kňazov. Ale práve to, že Boh zatvoril tieto jedné dvere Jánovi, tak ho to pohlo k tomu, aby hľadal ďalej jeho vôľu, aby sa nezastavil na mieste. A naozaj neskôr odišiel do Ameriky, kde on sám bol vlastne ako migrant a začal sa venovať migrantom, prijal tam diakonskú, kňažskú vysviacku a po niekoľkých rokoch aj biskupskú. A naozaj sa stal takým veľmi horlivým pastierom všetkých týchto chudobných a najviac opustených. A práve Ján nám je príkladom v tom, že sa oplatí dôverovať Bohu, aj keď možno my nevidíme, čo v momentálnej situácii on koná. Možno práve aj dnes je ten moment, kedy ty na novo potrebuješ, aby Boh prehovoril k tvojmu srdcu a dodal ti novú nádej, aby on naozaj prehovoril k tebe to, že on je kráľ a on je spasiteľ. A jemu môžeš dôverovať, že naozaj jeho plány, ktoré má pre tvoj život, sú dobro a pokoj. A tak sa potom v našom živote môže stať to isté, čo sa stalo v živote svätého Jána. Že Boh celú našu minulosť a všetko to, čo žijeme, celú históriu nášho života, si dokáže použiť ako takú záhadnú prípravu na to, čo nám raz bude chcieť zveriť.